Tak ich tu máme, biele Vianoce zas. Čas, keď ďalší rok končí a ten nový začína. Znova Vianoce prišli, veľa lásky želám, tým slabým aj silným, starým, mladým aj vám. Hospodar, či špice, či cujece, či svoju chodu počku vartujece. Prišli sme tu jak betlehemskí pastýre, že by sme ševedno s vami z narodzenia Krista Pána radovali. Dáte še nám povešelic? A či ne? Amen. Všetkým vám, vážení prijímatelia, vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som privítal v tento adventný čas našich hostí, ktorí tradične k nám každý rok, chvála Bohu, opakujem, chodia. Ako prvého chcem privítať poslanca Národnej rady, pána magistra Mikuláša Krajkoviča. Dušu tohto zariadenia a človeka, ktorý naozaj nám nielenže pomáha, ale ktorý za týmto zariadením drží aj ochrannú ruku. Je to honorárny konzul Ukrajiny Stanislav Obický. A hovorí sa, že rok sa s rokom stretá. Ja som veľmi rád, že sa zasa po roku stretávame. Som veľmi rád, že medzi nás zavítali títo ľudia, ktorí určite nás nielen podporujú, ale aj tomuto zariadeniu a všetkým nám prajú všetko dobre. Takže ešte raz vítam vás medzi nami. Verím tomu, že dneska prežijeme jedno krásne popoludnie a verím tomu, že každý z nás z tohto stretnutia zoberie to všetko krásne, čo sám bude chcieť. Takže ešte raz vítajte u nás, prajem všetkým všetko dobre. Toto aj poznáme. Prišli sme vám zavinšovať šťastné a veselé Vianoce. Nech sa páči. A dajte toto na stolík. Aj tu máte také ovocie, dobre? Položíme na stolík. Dobrý deň, prajem. Prišli sme vám zavinšovať šťastné a veselé Vianoce. Napodobne. Všetko dobre, nech sa darí. Takýto betlehemček vám položím tuto na stole. A tu troška ovocia. Jak sa máte? Nohy. Nedobre, čo? Jak raz človek nemôže chodiť. Je to na... Není to... A vozík nemáte? Mám vozík.
Dobrý deň. Dobrý. Vinšujeme pekné sviatky. Pekný Vianoce. Šťastná veselá. Tento pán je zo Stropkova. Áno. Takže Takže dáme nám tu Betlémček. Že vy nejdete tam do sály. Nie, dobre. No tak takto máte taký pamiatky. A to nie je ďaleko. Tu máte ešte Krásne sviatočné odpoludnie vám všetkým, milí priatelia, dámy a páni, vážení a vzácni hostia. Máme za sebou nádherný slnečný deň a vidíte, ako keby len mávnutím prútika sa zrazu zvečerieva, lebo dni sú v tomto čase roka kratšie a kratšie. Až príde ten najkratší, z čoho všetci veľmi dobre vieme, že je odvodený aj názov našich Vianoc Kračun, čiže Deň zimného slnovratu. My sme si ho tak trošku posunuli ďalej z toho 21. decembra na toho 25., ale v podstate všetci vieme, že ten koniec roka sa spája u pohanských predkov práve s tým najkratším dňom. Ale viac vo všetkých nás, v našich srdciach a dušiach rezonuje sviatok biblický, sviatok cirkevný, keď všetci očakávame narodenie Spasiteľa Ježiša Krista. Keď sa všetci obraciame k tomu nádhernému svetlu, za ktorým kráčali aj traja múdrci. Toľko možno z histórie, toľko možno slov na úvod a teraz mi dovolte, dámy a páni, srdečne privítať medzi nami vzácnych hostí. Zvlášť srdečne vítam medzi nami poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Mikuláša Krajkoviča. Srdečne vítam medzi nami aj honorárneho konzula Ukrajiny na Slovensku, pána Stanislava Obického. Srdečne vítam poslancov zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. A poďme pekne po poriadku. Pán inžinier Ragan, primátor mesta Vranov, pán doktor Suročka, pán doktor Vakatúra a pán inžinier Verka. Srdečne vítam v mene riaditeľa tohto zariadenia aj kolegu pána doktora Igora Mageru, riaditeľa zariadenia sociálnych služieb do
aj pána magistra Adriána Laguna, riaditeľa domova seniorov Dom Svida Svidníka. No a samozrejme ich šéfa, neviem, či je tu, celkom tá vrchná šéfka, momentálne tu nie, ale vedúci oddelenia posudkových činností sociálneho odboru úradu PSK, pán magister Igor Miroda. Nevidím tu pani starostku, ale vidím tu... Áno, pani starostka, pozdravujeme, takže pozdravujeme pani starostku. A samozrejme našich pánov farárov, duchovných otcov, pani farárku, ktorí tú lásku a tú Božiu dobrotu šíria medzi všetkými klientami počas celého roka. Takže pani farárka Juhásová a pán Lítka a pán Bricita. Pastierský roh, typický ľudový nástroj, ktorý sa spája s Vianocami, a nádherný zvuk vylúdil Stanislav Gaľa, ktorého umenie a majstrovstvo ešte budeme môcť počuť i vidieť v nasledujúcich chvíľach. To bol začiatok takého trošku vianočného programu, ktorým by sme si chceli Vianoce priblížiť o týždeň skôr, lebo predsa len tých povinností sme si zvykli, že ich máme príliš veľa, s darčekmi, s pečením, s upratovaním, všetko to, čo je povrchné, a my by sme sa predsa len mali tak trošku duchovne naladiť a pripraviť na nádherný sviatok v roku, na tú lásku, na rodinnú pohodu, na všetko, čo k Vianociam určite patrí. Takže pevne verím, že deti zo základnej školy Lúčna, ktorí už nádhernými spevmi obdarovávali všetkých tých, čo nemôžu prísť medzi nás, teda tieto deti pozývam na javisko v tejto chvíli, aby vám, ktorí ste tu prítomní, predviedli svoje majstrovstvo a svoje vianočné pastorále. Takže deti z folklórneho súboru Ďatelinka zo základnej školy Lúčna. A samozrejme, skôr než im odovzdám priestor, ešte mi prišlo na určite srdečne vítam všetkých klientov a všetkých ich priateľov, príbuzných, známych, a všetkých zástupcov štátnej správy a samosprávy, ktorých som ešte neprivítala, ale vedzte, že všetci, ktorí ste tu, ste srdečne vítaní. či svoju chudobočku vartujete. Prišli sme tu, jak betlehemské pastíre, že by sme sa vedno s vami z narodzenia Krista radovali. A za to sa vás pýtam, či by ste nám nedovolili jednu alebo dva koľadky naspívať a takúže tu s vami poradovať. Dáte sa nám povešiliť a či nie? Keď nám dovolíte, tak vám tedy zaspívame. Ja s nami
vám vinčujem na toto sviatočky, že by ste žili, panenku pili a že by ste še nikda nevadili. Že by sa vedeli všelijaké statky. Kulačky čupkaté, kravičky rožkaté, má svoje hlava, žlté jak kupava. Do školy nechodzím a znam vinčovať. Ta se podumajte, co mi máte dať. Keď mi nič nedáte, hanbu získáte, abo ste skupé, abo nič nemáte. Co vám budem povedať? Začnem radšej vinčovať. Žijte tie roky, keď ste zrobili toho roku kroky. A my vám priniesli svetelej vodičky, že by sa vám zdarili húši, kačky, ovečky a razy chodili na vodičku do mlačky. Buďte zdravé! Kus do kešení, kus do ručočky, kus do kešení, kus do ručočky, že by ste mali šumné divočky, že by ste mali šumné divočky. Sviatky vám prajú Deti z Zatelinky! krásny nový rok 2017 vám prajú žiaci zo základnej školy Lučna. Ďakujeme vám za vaše dary, tak nám povedali deti zo základnej školy Lučna, no a my im veľmi srdečne ďakujeme za ich nádherný program. Vy ste tu ako mužky svetlušky, anielikovia a všetko v jednej osobe. Nádherne pozbierajte. My medzi tým srdečne privítame poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a nášho predsedu Prešovského samosprávneho kraja, pána doktora Petra Chudíka. Prajem dobrý deň. A vidíte, za mojím chrbtom je už ďalší súbor, národný súbor z Kieva, z Ukrajiny. Sú to vlastne absolventi už Kyjevskej štátnej univerzity kultúry a umenia, ktorí teraz v Prešove študujú na katedre multikultúrnych európskych štúdií. Prechádzame z jednej krajiny do druhej a mám taký pocit, že takým multikultúrnym prínosom bude i ďalšie vystúpenie, lebo Lívia Naď Abaházy je určite, nepýtala som sa, ale myslím si, že je maďarskej národnosti, aj keď je z Čiernej nad Tisou. Oh,
je trošku uzavretá. My teraz tak premostíme, aby sme sa zabavili, lebo po Vianociach nasleduje Silvester, tak prečo by sme si trošku nepovyrazili. Ideme na trošku inú kultúru a ja odovzdám mikrofón moderátorovi a manažérovi, pánovi Miroslavovi Fančovičovi. Nech sa páči. Speváčku, ktorá je na Slovensku označovaná za legendu nie slovenskej, ale československej populárnej hudby. Mnohí možno viete, možno neviete, ale jej kariéra začala kedysi dávnejšie v Prahe, teda v Českej republike. A jej veľký hit bol Pražská holka. Táto dáma prešla kus Slovenska, kus Čiech a rozdávala svojimi piesňami ľuďom radosť. Dnes prišla medzi vás, aby sa svojimi piesňami podelila tou radosťou iba s vami. Privítajte ju veľkým potleskom, prichádza Helena Vrtichová. Do dna, kedy bolo co? Ďakujem vám veľmi pekne. Ja bohužiaľ viacej už pesniček nemôžem robiť, pretože bude pokračovať ďalší program, ale všetkým vám prajem veľa zdravia, veľa šťastia. Nech ste spokojní, nech sa vám darí. Nech tá vláda aj tie peňažky nejaké pridá, keď sa bude dať. A keby nie, no tak sme slušní ľudia, skromní. Vyžijeme aj z toho málo, čo máte. Nech sa oni hanbia. Príjemné sviatky, šťastlivý nový rok. Majte sa. A za všetkých tu prítomných prijímateľov sociálnych služieb z Centra sociálnych služieb Ametist sa príde poďakovať pán Matoňák. Vážení prítomní, milí naši hostia,
Dovolte mi prihovoriť sa k vám v čase najkrajších sviatkov pokoja, lásky a porozumenia. Vianočné sviatky sú obdobím, na ktoré netrpezlivo čakáme, lebo ich čarov a výnimočnosť nás naplňa pocitmi šťastia, pohody a harmonie. Atmosféra týchto dní je plná spomienok, očakávaní. Nič nie je bežné ani všedné, napriek tomu, že Vianoce sú každý rok. Ich ochuzujúce čaro sa nedá ničím nahradiť ani napodobniť. Tiško prichádza tento zvláštny čas, keď sa stretávajú rodiny, príbuzní a známi. Keď si sadáme k spoločnému stolu, aby sme sa tešili z jedinečnej síly, ktorý hovoríme rodinné puto. Aj keď viacerí máme svoje rodiny, rodinné puto cítime už aj v tomto zariadení. Toto rodinné puto nám vytvárajú všetci zamestnanci tohto zariadenia, vrátane pána riaditeľa, za čo im patrí veľké ďakujeme. V tento sviatočný čas si viac ako inokedy uvedomíme, že napriek dospelosti v každom z nás zrejme kúsok malého dieťaťa, ktoré netrpezlivo čaká na nádherný pripravený štedrovečerný stôl, voňavú kapustničku, žiarivý stromček a darčeky, ktoré nás pod ním čakajú. Aby sme to všetko mohli mať, museli sa o to pričiniť aj iní ľudia, ktorým patrí tiež veľká vďaka. Sú to predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán doktor Chudík, pani doktorka Trajanovský, pani inžinierka Holíková, vedúca finančného odboru. Poslanci samosprávneho Prešovského kraja a všetci ostatní, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomáhajú tomuto zariadeniu. Nemalá vďaka však patrí nášmu každoročnému sponzorovi, Anielovi Strážnemu, honorárnemu konzulovi Stanovi Oblickému, aj vďaka ktorému tu môžeme teraz sedieť a kochať sa krásnym programom a štedrými darčekami. Z príležitosti týchto Božích sviatkov pozdravujem aj našich duchovných otcov, duchovného otca Lipku, duchovného otca Hricutu, ktorí v našom spoločenstve týždenne slúžia sväté omše, ale aj pani farárku Juhasovú, ktorá tiež nezabúda na svojich farníkov. Vianočné sviatky, čas radosti, vychutnajme si so všetkým, čo k ním patrí. V dušiach nech sa nám rozhostí krásny pocit, na stole nech zavonia kapor či iné dobroty a štedrý večer nech zanechá v našich srdciach stopu pohody a radosti. Prajem vám všetkým ešte raz požehnané a príjemné prežitie Vianočných sviatkov. Nech ticho Vianoc vás všetkých naplní právým pokojom, radosťou, láskou, zdravím a Božím požehnaním po celý nový rok. Rád Vianoce mám rád, biele z detstva ich pred očami mám. Tiché zvonky saní, sto tajných prianí. Ten deň splnilo sa nám. Rád Vianoce mám, rád biele, vianočný strom a
sviečok pár. V tento deň nech nik nie je sám. A nech biele sny vrátia sa